Milí kamaráti, pozývam vás na rodinné koncerty do Slovenskej filharmónie. Neolutujete. Príďte na koncert do Slovenskej filharmónie, kde bude hrať moja mama na bas klarinet. Ahojte, pozývam vás na koncert do filharmónie. Príďte na koncert do Slovenskej filharmónie. A zahrávam aj naša mamina. Kamaráti, príďte na koncert. Príďte na koncert.